Zdravím vás priatelia, tak v tomto videu si vysvetlíme, ukážem, ako je definovaná sila alebo vyjadrená sila kyselín a zásad. Tak poďme na to. Skôr ako pôjdeme k samotnému jadru problému, tak povieme si veľmi jednoduchú, logickú, ale zároveň veľmi podstatnú vec. A to je to, že čím je kyselina silnejšia, respektíve slabšia, tým ľahšie, v prípade ak je silnejšia, respektíve ťažšia, ak je slabšia, uvoľňuje vodíkové katióny. Takže jednoducho povedané, silné kyseliny veľmi ľahko uvoľňujú do vodného roztoku vodíkové katióny, naopak kyseliny, ktoré sú slabé, tak im sa tie vodíkové katióny nechce uvoľňovať, takže uvoľňujú tie vodíkové katióny ťažko. Pokiaľ ide o zásadu, vieme, že zásada je látka, ktorá príjma vodíkové katióny, tam platí niečo podobné, čím je silnejšia zásada, tam tým pádom je afinita k vodíkovým katiónom vyššia, čiže ľahšie púta, ľahšie viaže vodíkové katióny. No a slabé zásady, samozrejme tie vodíkové katióny ako veľmi nechcú. Hej, takže toto si pamätajte. No a teraz sa samotná sila kyselina zásad, ako je vyjadrená, čím je vyjadrená. V podstate silu kyselina zásad vyjadrujeme, kvantifikujeme, čiže číselne ohodnocujeme pomocou troch parametrov alebo troch veličín. A to je za prvé, ionizačná alebo disociačná konštanta kyseliny alebo zásady, to je veľké K. Pozor, je to niečo iná rovnovážna konštanta, i keď z toho v podstate vychádzame. Ďalej dvojka, alebo druhý parameter je záporný dekadický logaritmus konštanty ionizácie, to je tzv. PK hodnota. No a tretí parameter, ktorý vyjadruje silu kyseliny, respektíve zásady, je tzv. Ionizačný stupeň. Čo si treba pamätať, tak súhrne, tak treba si pamätať jednoduchú vec, samozrejme všetko si potom vysvetlíme postupne. Treba si pamätať toto. Čím je kyselina, respektíve zásada silnejšia, tým má vyššiu hodnotu konštantu ionizácie, čiže Kčko dané kyseliny alebo zásady narastá. Naopak, PK hodnota klesá, prečo je to tak potom, v ďalších videách si to vysvetlíme detaľnejšie. No a stúpa ionizačný stupeň, takže ešte raz, čím je kyselina alebo zásada silnejšia, tým má alebo majú vyššiu konštantu ionizácie, nižšiu hodnotu PK a vyššiu hodnotu alfy, čiže vyššiu hodnotu ionizačného stupňa. Naopak, čím je kyselina alebo zásada slabšia, tým je nižšia hodnota konštanta ionizácie, vyššia hodnota PK a naopak nižšia hodnota ionizačného stupňa. To si naozaj veľmi dobre pamätajte, pretože nevidel som test, testovnice na lekárskej fakulty, alebo hociaký test z chémie na vysokej školy, kde by neboli takéto nejaké úlohy, kde máte porovnať silu kyselina zásad pomocou K, PK, respektíve alfy. Hej, takže to si naozaj pamätajte. No ale ako som vravil už viackrát, všetko si prejdeme, matematicky si odvodíme, takže tam to pochopíte dokonale, prečo je to tak. Hej, takže zatiaľ to berte tak, že je to tak, hej, ako holý fakt, že je to tak. A ono si to vysvetlíme postupne vo videách, že prečo je to tak. Hej, takže nebude to vytúcané z palca. Ďalej, čo si treba pamätať, čo potom zhodnotíme neskôr najmä pri hydrolíze, je vzťah medzi kyselinami, respektíve zásadami a ich konjugovanými zásadami, respektíve kyselinami. Tak za prvé, čím je kyselina silnejšia, respektíve slabšia, tým je k nej konjugovaná zásada slabšia, respektíve silnejšia. Čiže, veľmi jednoducho, ak máme nejakú kyselinu, pre jednoduchosť berme, jak to bude kyselina jednositná, takže má jeden vodíkový katión vhodný na odštiepenie, takže ešte raz máme pre jednoduchosť jednositnú kyselinu, nech to bude kyselina Ha. My už vieme, že máme len vodné prostredie, nevodné roztoky alebo nevodné systémy mať nebudeme. Pre nás bohate stačí pre tých bežných smrteľníkov, my sme bežní smrteľníci, stačia vodné systémy, takže automaticky ten partner, hej, do partičky bude voda. Takže máme jednositnú kyselinu a vodu, napíšeme si jej ionizáciu, vieme, že to sú vratné reakcie, tie protolytické reakcie, čiže vodíkový katión ide z kyseliny na vodu, tým pádom kyselina Ha je to ako kyselina 1, voda je automaticky zásada 2, po deprotonizácii, čiže po zbavení sa protónu, kyselina prejde na anion A-, čo už vieme, konjugovaná zásada v pôvodnej kyseline. No a z vody ešte vzniká oxoniový katión, ktorý bude konjugovanou kyselinou v pôvodnej vode. Ale to nás zaujímať nebude, hej, ten druhý konjugovaný pár, len ten prvý. Čiže tu platí ešte raz jednoduchá téza, alebo myšlienka, čím je tá kyselina silnejšia, čím ľahšie uvoľňuje vodíkové katióny, čím ľahšie
tie vodíkové katióny sa transportujú z kyseliny na vodu. Tým, čo vznikne, alebo takto, to, čo vznikne, tá konjugovaná zásada je slabšia. To znamená spätne, a to som zabudol, proton, A+, tým tá spätná protonizácia tej zásady nejde. Respektíve ide horšie. Hej, takže uvediem príklad. Teraz sa tým netrápte, že prečo kyselina chlorovodíková silná je silná, to si potom vysvetlíme, prečo práve ona. Napríklad to verme si kyselinu chlorovodíkovú, ktorá patrí medzi veľmi silné kyseliny, čiže ľahko deprotonizuje, ľahko uvoľňuje vodíkový katión. Toto je kyselina 1. No a to, čo z nej vznikne, čiže chloridový anión, je konjugovaná zásada. Plus vody vzniká po protonizácii oxoniový katión. Čiže ak je kyselina chlorovodíková silná kyselina, čiže ľahko uvoľňuje vodíkový katión, konjugovaná zásada ku kyseline chlorovodíkovej chloridový anión je slabá zásada. Nechce ten protón naspäť, hej, jednoducho to nepôjde tak jednoducho. Takže o tom to je táto veta. No a naopak, čím je kyselina slabšia, uvediem príklad, kyselina kyanovodíková patrí medzi veľmi slabé kyseliny. Opäť prečo? Lebo, teraz to neriešime, že prečo práve je to silné alebo slabé. Kyselina kyanovodíková je veľmi slabá kyselina, takže veľmi ťažko a neochotne uvoľňuje vodíkový katión, ktorý prechádza na vodu. Z kyseliny kyanovodíkovej po deprotonizácii dostaneme kyanid, kyanidový anión, no a z vody dostaneme oxoniový katión. Takže ak je kyselina kyanovodíková slabá kyselina, to, čo z nej vznikne, kyanidový anión, čiže tá konjugovaná zásada je silná. Preto trošku teraz prezradím budúcnosť. Preto kyanidový anión bude hydrolizovať. Čiže nielenže v kyslom prostredí, ale aj vo vodnom prostredí dychtivo bude prijímať vodíkový katión späť. Takže tá reakcia spätná naozaj ide dokonca oveľa výraznejšie ako tá reakcia zľava doprava. Ale hovorím to až potom pri hydrolíze katiónov a aniónov. Takže ešte raz pamätajte si, to je veľmi podstatná vec. Bez toho nemáte šancu pochopiť hydrolízu. Hej, takže pamätajte si, čím je kyselina silnejšia, čiže čím ľahšie uvoľňuje vodíkové katióny, tým to, čo z nej vznikne, tá konjugovaná zásada je naopak slabšia zásada, slabá zásada. Hej, to dáva zmysel. Naopak, ak máme dočinenia so slabou kyselinou, čiže s niečím, čo slabo púšťa vodíkové katióny, tak to, čo vznikne z tej slabej kyseliny, konjugovaná zásada, je silná zásada, čiže ľahko spätne príjma vodíkový katión. No a niečo podobné to je aj so zásadou. Čím je zásada silnejšia, čiže čím ľahšie prijíma vodíkový katión, tým, čo z nej vznikne, tá konjugovaná kyselina je slabšia. Uvediem príklad. Dá sa povedať, že až extrémne silná zásada je amid. Hej, amidový anión. Amidový anión vo vode sa chová ešte raz ako veľmi až extrémne silne ako zásada. Čiže veľmi ľahko púta vodíkový katión z vody. Je to zásada 1. Po prijatí protónu sa amidový anión zmení na amoniak, ktorý bude v pozícii kyseliny 1. No a z vody dostaneme hydroxidový anión. Čiže ak je amidový anión veľmi silná zásada, to, čo z nej vznikne, amoniak, je veľmi slabá kyselina. Hej. Takže takto. No a naopak, čím je zásada slabšia, to znamená, že čím horšie, obťažnejšie príjma vodíkový katión, tak to, čo z nej vznikne, tá konjugovaná kyselina je naopak silnejšia. Takže ešte raz, keď pochopíte tieto dva body, máte do veľkej miery vyhraté, čo sa týka hydrolízy, pochopenia hydrolízy. No dobre, takže tu sme spôsobili ísť na príkladík, alebo príkladíky. Na záver dajme si ich dva. Takže prvý príklad je takýto, máme uvedené kyseliny, a respektíve uvedené kyseliny majú následovné hodnoty ionizačnej konštanty. Kyselina mravčia 2x10⁴, kyselina octová 2x10⁵, kyselina trichloroctová 2x10⁻⁴ a kyselina uhličitá 3,5x10⁻⁷. Máme rozhodnúť poradie, respektíve vytvoriť poradie kyslosti daných kyselín zostupne. Takže od najslabšej po najsilnejšiu vidíme, že tie konštanty kyslosti sú vedené v tzv. Exponenciálnom tvare. Už sme to mali 100-krát, tak si to povieme 101 krát. Číslo zapísané v exponenciálnom alebo tzv. Vedeckom tvare má tvar a×10 na n2, kde ačko je tzv. Mantisa. No a podľa platných pravidiel tá mantisa by mala byť v intervale od 1 jednotka ešte môže byť až 10, otvorený desiatka už tým pádom nie.
Keď sa pozrieme, tak každý ten zápis je uvedený správne, to znamená, tá mantisa je v intervale od 1 po 10, takže v tomto prípade nám stačí porovnať len tie exponenciálne členy, to 10 na n. No a logicky, čím je ten exponent nižší, tak tým je celý ten výraz menší. Takže vidíme, že najslabšia bude kyselina uhličitá, pretože tá má ionizačnú konštantu 3,5 krát 10 na minus 7, tá bude štvrtá. Potom tam druhá v poradí bude kyselina octová, konštantu kyslosti má 2x10 na minus 5, takže bude tretia v poradí. Potom je tam kyselina mravčia, to je 2x10 na minus 4, takže to je druhá na rade. No a trichloroctová je najsilnejšia a suverene 2x10 na minus 1. Opäť hovorím, to sú typické príklady z testov. Či pôjdete na medicínu, farmáciu, na chémiu, prírodné vedy, to jedno, na 100% tam budete mať príklady takéhoto typu. Čiže porovnať silu kyselín, respektíve zásad pomocou Kčka, čiže konštanty kyslosti, zásaditosti alebo pK hodnoty. No a druhý príklad je na pK, ktorá z kyseliny je vo vode najviac disociovaná, inak povedané, inými slovami povedané, ktorá z kyselín najsilnejšia, alebo čím je kyselina silnejšia, tým ľahšie disociuje, hej? Ľahšie uvoľňuje vodíkové katióny. Pozor, tu je nepriama úmera. Tu sme si povedali, čím je kyselina silnejšia, konštanta kyslosti narastá, čiže KHA. Tam som to ešte nehovoril, že dávame index, teraz to už môžeme povedať. Konštanta kyslosti sa označuje veľkým K a dole vpravo dáme index, buď HA, alebo, potom povieme neskôr, používajú sa rôzne formy, buď KHA, alebo KA, alebo K, maličké A, ale najčastejšie sa používa tento tvar. Čiže čím je kyselina silnejšia, tým konštanta kyslosti ide hore, pozor, pK hodnota ide dole. Aj to si potom vysvetlíme v ďalších videách a prečo je to tak. Takže to nie je vymyslené, nie je to vytúcané z palca, ako som už povedal, ale má to svoj reálny podklad. No dobre, takže hľadáme kyselinu, ktorá má najnižšiu hodnotu pK. No, kyselina trichloroctová, čiže bude najsilnejšia. Potom vyššia hodnota je kyseliny mravčej, tá pK, to je 3,68, takže bude druhá v poradí. Tretia bude kyselina octová, 4,74, no a najvyššiu hodnotu pK má kyselina propionová, čiže propánová, tým pádom bude najslabšia. Takže na záver ešte raz, toto naozaj nech si poradne ozrejmite, aby ste vedeli sa zorientovať pomocou K a pK hodnoty, lebo ešte raz do tretice neexistuje test, či na lekárskej fakulty, alebo na farmáciu, alebo hovorím na chémiu, kde by ste nemali takéto úlohy, čiže orientované na porovnávanie kyslosti, zásaditosti látok. Dobre. Tak to je na dnes všetko, priateľ, akože mohol by som rozprávať celé hodiny, ale ak sa vás vyslovene znechutiť, hej, nepodstatnými vecami, ale omáčkami, takže postupne si preberieme tie protelytické reakcie síce detálne, ale nie až extra detálne. No, v budúcom videu si vysvetlíme už detálnejšie, ako je definovaná ionizačná konštanta kyseliny, aj matematicky ako je definovaná a aký má význam. A význam má naozaj obrovský. Ak sa vám toto video páčilo, dajte páči sa mi to, alebo to zdieľate. Pokiaľ nemáte odber, samozrejme dajte si aj odber. Dovidenia.